Teraz pracuje a teba čo toto, či ja pracujem pani stať do bo keď ti nadám jednu cez telefón, tak budeš 4-krát pracovať, nielen raz. Daj to tu do piče. Daj to tu preč, bo je nebym na pachu. To tu nevidí, daj sa dokopy a hlavu aj telo, lebo budeš ešte horšie ako si. Hej, ty jedna, tvoja mater spuknutá z nech sa dá dokopy, bo spadla do hnoja. Tá neno fejných v týme, No. tak ju blokni. Keď vidíš na okienku. A to ona se fotila? Hej. A to co robíš tu u mne na streame, keď ty si ubližila mojej dcere? Co robíš ty u mne? By sa trafal. Že si ju budeš šťať, no? A ty dzeši maska vyjebana, nulový účet z vyjebana. Z kanála si vyšol? Do jednoho v***ke. Haló, lajkujte mi stream. 108 ľudí a nelajkujete, lajkujte, giftujte, podporujte, hop, hop, hop. Poďte, poďte, aj moju poďte si pofotiť, poďte, moju m***ku si poďte pofotiť, poďte, foťte moju m***ku. Jasné, Juraj, tvoja mater je psychiatrická pacientka, papa, Dubaj. A Bibi. Tvoja mater je stará má obrovskú Ísť jej Tvoja mater má postavu kýbe v hlavu, však znam drým Maria by ho ten telefon, aké ja mám na neho Mám telefon, teraz nás počúva. To tak kedy neslúchala stará vyjebana. Kužlena. Že by si schla, ty do Kravo stará, tvoja stará mater je tak Presne, bo som Rajš pľa stará vyjebana. Na, ty Tebe potom, jak ja sa správam, ty vyjebana, zvicicaj macer Bucicho. ty skôrinu vyjebany. Chápete toto? Dobre, neviem nič, ide to p***, neviem nič. Jedne vyjebak trafené, sú vyjebané. By vás p***ilo na p***ne, ste skúrne pisky. Ďakujem. Takým ďakuješ, takým by na pisky lápali všetky na radom. P***a. Kome mi budú rozkazovať a rozprávať, že ja som im nedokázala. A vy čo ste dokázali? P***aj k***y svojim matierom otvoriť. A rozťahovať v 15 rokoch p***o. Mi nažrete špinavé. Fejkovi je písať, že ja som čo kazala. Ty si čo dokázal? Matku posteli pri a do picka bude dať.